Dobré ránko. Čo tu robíš? Pracujem. Sklamaná? Ale naopak, sme veľmi milo prekvapení. Preložili ťa? Nie, nie. Mala som mať dnes voľno. Ale tu potrebovali záskok. A keď som sa dozvedela, že príde moja najobľúbenejšia pacientka, tak som neodolala. Písala si mi, že chceš so mnou hovoriť. A ja by som potreboval, je to veľmi dôležité. Deje sa tu niečo, o čom neviem? Môj brat potrebuje pomôcť s rekonštrukciou bytu. A o čom si chcel hovoriť ty? Samozrejme o práci. Ak by bolo treba ešte niečo opraviť, tak rád pomôžem. Juraj ťa čaká v bufete. Taký čiernovlasý bradatý hipster. Tak zatiaľ. Ďakujem. Otko si dal kvôli tebe najkrajšiu košelu. Ale veľmi mi pristane.